Vítajte pri 24. epizóde podcastu Life. V tejto epizóde som sa rozprával s dobrodruhom, horolezcom a hlavne pilotom telom i dušou. A tým nie je nikto iný ako Juraj Koreň alias Ďurifuk. Rozprávali sme sa o Ďurových športových začiatkoch, jeho najväčšej záľube, čiže paraglidingu, ako vlastne paragliding funguje a čo všetko si musí pilot počas letu všímať. Samozrejme sme sa dostali aj ku jeho horolezeckým výstupom a konkrétne k jeho poslednému free solo výstupu na Matterhorn. Čiže to a oveľa viac sa dozviete v nasledujúcich minútach a mne neostáva nič iné, ako vám popriať príjemné počúvanie. Moje meno je Bohužan Toška a toto je Life Podcast. Ty mi prídeš ako človek, ktorý robí to, čo chce. Že žiješ si ako keby taký svoj sen v horách, v prírode, lietáš, proste lezieš a robíš, čo ťa baví. A viem si predstaviť, že niektorí ľudia ťa možno považujú za takého blázna, že veľa riskuje, že sa ako keby si neváži život. Ale tí, ktorí sa pohybujú v horách, tak vedia, že to nie je až taká pravda. A ako by si sa ty definoval? To je dosť ťažké, ale myslím, že si to dosť tak vystihol, že naozaj, keď ma niečo nebaví, tak ja to robiť nebudem. Ani keby som mal hľadovať, tak dosť často som proste neochotný také veci podstupovať, ale keď sebe nájdem tú motiváciu, tak je to nádhera. No a ako by som sa definoval? Ja budem vždy srdcom pilot, práve kvôli tej slobode a tomu, ako vnímam ten svet a tie hory ako z troch rozmerov, že sa od nich viem vzdialiť, viem sa pozrieť nad vrcholy a to je vec, ktorá ma ovplyvnila určite celoživotne. No, takže taký pilot dobrodruh. Ostatné je už len bokovka. Pilot dobrodruh. To keď idú správy, tak Juraj Koreň, pilot dobrodruh by tam malo byť, hej? Áno, áno. Asi tak. A keďže všetky svoje aktivity robíš v horách a v prírode, kedy si alebo ako si prišiel k tým horám a k tej prírode? Ťa k tomu viedli rodičia, alebo ako to vzniklo u teba? Tak to je také kombo, že moja mamka turistka, vodáčka a lyžovalo sa u nás proste od malička. Takto, nejaký systém tomu dať. Takže mamka mala na starosti tie pozemné veci a otco tie nadzemné. Ak to mám tak povedať, tak u nás sa lyžovalo, ja som začal, keď som mal 2 roky lyžovať, čiže tesne sa naučíš chodiť a už ťa proste dovolá, čo ho tam do tých papierových či plastových obujú a zo školky si pamätám, že sme tam chodili na lyžiarsky a na bežecky a tak. Mamka vás strašne trápila, ale hrozne, ja som to až neznášal. Vieš, také, že pre dospeláka je 20 kilometrová túra v pohode, ale pre 5-ročné decko, áno, áno, to naozaj je akože kruťarina a také, že 1000-metrové prevýšenie, vieš, že stratíš sa, ona sa neháže, že však dojdi. Vieš, a to presne tak, ako ťa trošku že formuje, že ty kokos, neuvedomuješ si, že tam zomrieš, ale proste, že nevládzeš proste nohu pred nohu dať a tak. To nie je ďaleko, veď už len 3 hodiny a 3 hodiny je pre 5-ročné decko proste pol života, aj, takže Bolo to veľmi také až tvrdé, ale spomínam na to v dobrom, samozrejme. No a otco ma zavesil na padák, keď som mal 6. Už si to nepamätám, či som si to vydupal, alebo ako, ale kúpili v ten deň padák a prvý letel otec, potom starší brácho, on mal vtedy 18 a tretí som letel aj ja. No a ten začiatok takto nejak, akože mi to ukázali. Otec mi potom dlhé roky lietanie až zakazoval, ale nie, a kradol mi prekážky, ale nie neprekonateľné. Vieš, že schoval padák, ale ja som vedel, kde je. Čiže stačilo si ho zobrať na Taňaša a ísť. A to som akože robil a tým vpádom aj tá motivácia je taká, že vlastne nerobíš to kvôli rodičom, ale sám sebe, hej, že chcel som lietať, bola tam prekážka, ale bola prekonateľná. A tým vlastne aj v sebe to tak akože utvrdíš, hej, že ale nechoď a čo budeš, hej, a na čo lietať a tak.
ale proste keď to chceš, tak prekážky nejaké neexistujú a za to som im vďačný. No a do toho prišli nejaké tie správne otcové zásahy ako stredoškolského profesora, že mi dával správne knihy, vieš. Že on také už expedícia Kon-Tiki, tak sa to tušilo, ale to nejaký Thor Heyerdahl, Nor, si povedal, že on na plti prepláva neviem do ktorej materi proste 3000 km na plti, hej, lebo chcel dokázať, že neviem, z Malajzie osídlili Južnú Ameriku alebo také čosi, hej, proste šialenstvo. Áno. Tam skoro zomreli, nie, žiadne rádio, nič, proste to sa len unášané prúdmi. Potom nejaké, ten krutý pól, hej, tak teraz Amundsen a Nansen a títo, čo to tam odfotení, kadejaký zmrznutý, čo sa obkusávali navzájom, vieš, že proste fakt hrôzi aj tá Scottová výprava a tak. A mi hovorí, vieš, Ďuro, to sú chlapi a tak, vieš, dal mi nejakú takú, ako by som to povedal, takého chrobáka do hlavy, že toto by asi takto malo fungovať. No a potom už tie knihy ako Verneovky a Karl May, Messner a Kelleho, tak to v tebe tak ako tomu dieťati vytvorí nejaké že ideály, že wow, ty kokso, tam tak a tak bojovali, vieš, a proste zima, chlad, neviem čo, ale to proste dali a tak to má byť. Aj. Takže potom to už išlo tak samé, že z tých kníh vlastne ja veľa čerpám z tých kníh. Tak som to chcel povedať. A potom si človek povie, alebo dieťa si povie, že ja taký chcem byť, lebo je to super. To tak má byť. Áno, lebo to tak má byť. A potom lezie, že lietaš. Ale že jak 6-ročný si sa dostal, alebo ťa otec zavesil na padák, ako si to mám predstaviť? Ja vždy ma fascinovalo lietanie na paraglide a vždy, keď napríklad som, ja neviem, v Rakúsku, vo Švajčiarsku a vidím proste ako vzlietávajú, tak proste pozerám s otvorenými ústami. A ako to vyzerá, keď otec zavesí 6-ročné dieťa na padák? No, určite mi museli pomôcť. Ja si to aj pamätám, že vlastne brácho mi pomáhal nakopnúť ten padák, lebo 6-ročný máš koľko? 20 kg? No. Hej, proste, a potrebuješ to rozťahnuť a rozbehnúť. Takže nakopol mi to a potom sa vlastne chytil za sedačku zo spodu a nechal ma akože kvázi hodili do toho vzduchu. No a ja som veľmi nešoferoval, vieš, to bolo také, že v podstate som ani nevedel, čo sa presne úplne má diať, ani čo sa deje. Len som si preklopil nohy, preložil nohy, lebo tak som videl, že to robia tí starší. A že to tak asi má byť. A nie, vôbec som nejak nešoferoval ani nič, len som proste letel a na 200-metrovom poli bola 20-metrová kopa hnoja. Hej, aká je šanca, že ju trafíš? 100%. Takže som v nej skončil. Yes. Bol to malý kopček, prevýšenie možno 50 metrov, doslova taká lúčka, hej, ale keď si to tak zoberieš z toho akože objektívneho hľadiska, objektívne riziko je práve pri tých letoch veľmi nízko pri zemi najvyššie, pretože z 20 metrov sa dokážeš zahlušiť. Keď máš väčšiu výšku, tak máš aspoň čas s tým niečo urobiť. Uh-huh. Takže už nad 20 je to úplne jedno, či 20, 200 alebo 1000. Takže je to také, no. Pekný zážitok, rád na ňo spomínam a som rád, že sa mi nalepilo šťastie nielen na päty, ale aj na zadok, takže no ešte z toho ťažím. Je to možné, že to je kvôli tomu. A to ťa odtedy tak ako keby bavilo, alebo si sa tomu, no asi si sa tomu nevenoval pravidelne ešte vtedy, ale potom si nejak pospomínal, že čo si to robil, aký to bol pocit, asi si povedal, že chceš to robiť. Áno, bolo to tak, že ja som vlastne chodil, to bol prvý padák, hej, keď otec s brachom začínali a oni niekoľko rokov ešte, to boli ako totálne plienky, hej, boli radi, že zleteli niekde z kopca, mali karabíny, ktoré sa nedali zatvoriť, boli len akože bez skrutky, bez akékoľvek poistky, lietal sa bez záložáku, proste nevedeli nič, hej. To bol pokus omyl, veľakrát visel kdekto po strome a tak, potrhané šnúry, šilo sa to doma a ja som ako chodil s nimi, vieš, oni lietali, ja som sedel na kopci a pozeral sa na nich a presne tie také hlášky, že nechali mi
na štarte vysielačku. Bracho odletel, že 20 km do Čertavca, neviem, tomu sa vysielačka vybila a ja už tak akože po dvoch, po troj, chlapci, že príjdete tu po mňa, ja tu obrastám machom. To bola hláška, na ktorej sa mi na dosmrti otec smial, že no čo, ty obrastáš machom? A tak som býval ako tandemový pasažier s brachom, že sme spolu lietali, ale väčšinou som akože trávil s nimi len ten výšľap a na tom kopci som ich sledoval. Veľa mojich detských krezieb sú proste vojaci a padáky, nič iné. Žiadne nejaké lode, auta alebo čo zbytočnosti, proste padáky. A potom, keď som dostal vlastne v 18 poistku, takú, čo zakladajú malé detské, to je nejaká zdravotná, neviem čo. Okamžite som to vybrakoval, kúpil som si padák vlastný. Wow. Predtým ten posledný rok, akože chodil som do školy a tak vznikla aj moja vlastne prezývka, tým pozdravujem Mišku, že som chodil do školy s batohom. A babi, že Ďuro, ty si taký Ďurifuk, vieš, ty prídeš, ty odletíš, ťa odveje vietor a takto vlastne vznikla táto moja prezývka, ktorá v zahraničí budí trošku také rozpačité dojmy, ale Ďuro, ktorý z vyučovania odletí. Čiže si vlastne splnil hneď na tú 18-ku taký celoživotný sen, že si kúpil padák. Samozrejme, to bola strašná blbosť, padák nechcel letieť ani nič a po roku som ho predal, ale áno, čakal som na to ako na spasenie. To bolo proste, ja sa chodil do banky pýtať, lebo tam bolo nejako, že mi to neskôr nejaké mesiace či čo založili a to sa až po 18 rokoch mohlo. Vieš, od založenia. Už ma tam tá tetka poznala a niekoľkokrát som sa tam bol proste pýtať, že kedy to dostanem a čo, ja si potrebujem kúpať a kúpiť, viete, a to musí s tebou rodič prísť, neviem čo, hento to proste. Dlho to trvalo. Nevedel som sa dočkať. Ale dočkal si sa. Pravda. Kúpil si si, predal si ho, kúpil si si druhý, predpokladám. Ešte som si aj na ňu požičiaval, výborne. Strašné peniaze. Koľko to stojí taký padák? Taký, keď už chceš taký akože dobrý, aby sa ti nič nestalo, dajme tomu. To je veľmi diskutabilné, že aký padák je dobrý, ale dajme tomu, že keď jeho skutočná hodnota je okolo 800 až 1000 eur, tak už sa môžeme baviť o padáku, ktorý vydrží s tebou niekoľko sezón takého relaxačného lietania a má to zmysel do ňoho ísť. Totiž padáky existujú niekoľko kategórií, od tých školných, ktoré majú známku A až po Dčka, prípadne prototypy otvorené, čo znamená, čím väčší výkon, väčšia rýchlosť, lepšia klzavosť, tým nižšia potenciálna bezpečnosť. Lebo máš väčšiu rýchlosť, keď sa volá čo stane, sú tam väčšie zotrvačnosti a proste ten prúser má dynamiku. Jasne. Keď ideš na babete, ideš 50, vysypeš sa, no čo? Si išiel 50. Áno. Dá sa zvládať. Máš ruky, máš nohy. Ale ideš 200, hej, a omotá ťa okolo stromu, keď spadne z motorky. Takže tu nie sú až také rozdiely, ten rozdiel býva možno 20 kilákov za hodinu, maximálke, ale máš 8-metrové šnúry. Čo znamená, že tá dynamika, tie zotrvačnosti majú kývadlo a tak ďalej, tam funguje, čiže tých 20 kilákov spraví strašne veľa. A tá potenciálna nebezpečnosť, hej, je výrazne vyššia. A kúpiš taký padák za 500, ktorý je Ačko a je kvázi, keď máš prúser ruky hore a to sa nejako spraví. A kúpiš taký istý za 500 v takých istých technických kvalitách, hej, že nerozpadáva sa a je to Dčko, ale máš prúser, lebo keď nevieš, čo máš robiť, tak proste to je jak neskrotený kôň. Aha, OK. Sám vieš, že proste na tej babete áno, tá bezpečnosť je výrazne vyššia, ale tá zábava je výrazne nižšia. Áno. Len musíš to ošefovať si. Áno, len už musíš vedieť, ako to s tým pracovať, s tým rýchlym. Musíš asi si začiatočník nekúpiť taký ten rýchlejší. Stáva sa a ja som to spravil. Preto som aj visel po stromoch, kdekade chrbát som si nalomil. Okay. Lebo ťa láka, vieš, tá výkonnosť, aj keď je veľmi diskutabilná, keď ju nedokážeš využiť, tak je ti skôr na obťaž.
že sa naozaj bojíš na tom štarte, že ježiš, silno fučí, tam to bude divoké a či mám ten padák v ruke alebo nie. Takže na to si treba dať veľký pozor. Mm-hmm. A nebal si sa zo začiatku takých vecí, že proste, ja neviem, lebo však čo sa ti môže stať? Môžeš spadnúť na zem z výšky a to nie je príjemné. A musel si mať nejakú takú sebazáchovu, že ups. Toto je veľmi častá otázka a kladú mi ju najčastejšie horolezci, že či sa nebojím. A odvaha nie je neprítomnosť strachu, to je len víťazstvo nad ním. A keď si predstavíš, že si 18-ročný chalán, ktorý vie veľký kulový a hodíš sa do vzduchu a dokým nepristaneš, dokým to celé neošefuješ, tak v podstate z tej nebezpečnej situácie nie si vonku. Áno. To nie je také ako autom, že udorí ti jama, neviem čo, ostra, tak to zastavím, vystúpim, vymením sa s niekým, hej, alebo si premyslím. Proste ten, tá situácia plynie a nedá sa zastaviť, nedá sa nejako prerušiť, nedá sa z toho výjsť. Takže ja som sa bál, odkedy lietam doteraz a pokiaľ sa nebojím, tak to nie je sranda. Uh-huh. Dosť často je tam presne to, že letíš niekam, chceš uletieť čo najviac, to je to, čo ma fascinovalo a fascinuje stále a snažíš sa posúvať svoje hranice a to bez toho strachu z nejakého neznáma proste nejde. A obzvlášť v tom vzduchu je to veľmi, veľmi častá vec. Ja som hovoril, že či sa bojíš, no je to moja denná rutina, pretože riešiš veci, ktoré nie sú vidieť a nedajú sa chytiť. Ty ich môžeš overiť len tak, že tam priletíš, chytíš ten vzduch do padáku a zistíš, že dobre, áno, je to tak, ako som si predstavoval, ale môže sa stať, že si naletel do nejakej situácie, ktorej nerozumieš a ktorú si nevedel predpokladať. Takých bolo ale že na mraky a teraz to vyrieš. Hej? Ale je tam ten damoklov meč, že ty kokos môžeš spadnúť, hej, aj keď sa ti ten padák nejako zamotá, čo sa môže stať, že to nevieš to rozbaliť, máš záložák, ale môžeš drbnúť na strom, dolamať si nohy. Hej, že proste to riziko je tam, keď nerozumieš, veľmi veľké. A samozrejme, keď sa učíš metodou pokus omyl, tak tých situácií bolo naozaj strašne veľa. Čiže predpokladám, že ty si sa učil takouto metodou, alebo si mal nejaký... musíš mať nejaký kurz, aby si mohol lietať oficiálne? Samozrejme, kurz mám, aj som si ho robil, ale robil som si ho spätne. Uh-huh. Takže, a hlavne na tom kurze ťa naučia naozaj len základy. Neviem, či si bol v autoškole, ale tá moja bola teda, ja som nevedel nič podradiť, no, jasne. Obiehať. Proste nevieš, si stratený. Hej? A to auto, tam môže niekto s tebou sedieť. Môže ti ten volant strhnúť, môže ti poradiť. Je tam, môže zastať a vystúpiť. Ale toto sa vo vzduchu nedá. Môžeš mať typka na vysielačke, ale on nevidí to, čo vidíš ty a necíti to, čo cítiš ty, lebo tam nie je s tebou, on je kde si na zemi. Takže tá metóda pokus omyl je, pokiaľ chceš lietať ako pokročilejšie, je veľmi častým, častou taktikou, možno aj jedinou. Čiže reálne aj na tých kurzoch to funguje tak, že naučia ťa proste, že aha, toto je, toto je padák a leď. A potom ti dajú papier a musíš, ako keby, čím viac lietáš, tým viac skúseností máš. Trochu viac, akože toto je padák, naučia ťa základy, ale stále, keď to prirovnám k nejakému šoferovaniu, tak stále to nie je jazdenie na snehu, stále to nie je parkovanie vzad, hej, pozdĺžne a tieto veci. Že to naozaj proste musíš si natrenovať. No a veľmi často sa mi stalo, bo mňa samozrejme lákali výzvy a že zavolal mi typek, že nechceš do Afriky? Zaplatia mi letenku na súťaž. Jasné, okamžite je. No a to, čo tam bolo za masakre, to fú. Lietal som v Lesote a teraz si predstav, že si sám, unsupported, 180 km vzdušnou čiarou, hej, bez chodníkov, v tej buši africkej. Uh-huh. Tam sú šakali, tam sú hady, proste tam není signál a není tam chodníky. A teraz som letel, asi základ, ak som chcel vyhrať, tak som musel čo najviac preletieť, lebo pešiakom to bolo proste hrúza. Krkaha je proste neschodný terén. Áno. No a dostal som sa do situácie, ktorej som nerozumel, čo sa deje. A to bolo jednoducho to, že som padal. A nevedel som prečo.
Aha, vieš? OK. Ale a to je najhoršie. Nejak rýchlo? Alebo len si išiel proste dole? Išiel som, padal som 8 metrov za sekundu. To je na slušne dolamané nohy. Uh-huh. To ako keď vyskočíš z 8 metrov. OK. Ak si to dobre pamätám, som to aj prepočítaval, že táto. A teraz si predstav, že si dolámeš nohu niekde v buši, hej. Kto ťa príde tam akože zobrať. No, šakal. Presne. Takže padal som, neviem, 600 metrov výšky, strašné. Proste nevedel som, čo sa deje. Padak predo mnou, za mnou, naľavo, napravo, lietal, kadejako. A čo ja, čo mu to prilomil? No možno ako keby si dostal hodiny. Ale nevieš, čo to sú, čo sú tie hodiny a nevieš, ako sa z nich máš dostať. Nevieš prečo a nevieš, ako z toho von. Podarilo sa mi to 100 metrov nad zemou ošefovať, ale nebolo to až tak úplne môjim pričinením. To jednoducho ten padavý vietor, takzvaný rotor, skončil. No a typek, čo so mnou letel, tak okamžite pristál, balil a išiel pešo, hej. A si hovorím, nie. V ten deň som to zažil to isté ešte dvakrát. Čože? A na tretíkrát, keď som pristal, tak som boskával zem, ale vyhral som preteky. Bol som prvý, čo doletel do cieľa, wow, ako padačkar, že vyhral, lebo tam sa pretekali cyklisti aj bežci a vlastne kto tam vymyslí čo, lebo každý má svoje výhody, vieš. Uh-huh. Že no, s tým jasne. Padákom nevieš veľmi utekať, zase na bicykli si rýchli, ale nie v tých nepriechodných miestach. A na padáku si pomaly skoro furt okrem toho, keď letíš. Takže som povedal, buď alebo. A bolo to zaujímavé, vtedy som vážne mal prvý raz a myslím, že aj posledný ruku na založáku. A povedal som, že nie, nehodím, lebo mi vychádzalo, že si doláme nohy ešte viac, ako keby ho nehodím. Ale je tu šanca, že sa ešte zdvihnem a odletím. Pretože keď hodíš založák, tak to je ako keď ti vystrelí proste airbag, že nie si schopný pokračovať ďalej, aha, lebo nevidíš v tom aute, hej, tak tu máš dva padáky a jeden vyblokuje druhý a už proste, aj keď to ošefuješ, tak nemôžeš letieť ďalej. Jasne. Čiže to bol vietor, ktorý ťa tlačil z hora? Áno, keď si to predstavíš, leso to je vlastne náhorná plošina. Uh-huh. Ja som bol, a tu sú 1000-metrové skaly, náhorná plošina 1000-metrové skaly. Ja som lietal tu a vietor fúkal tak. A on, jak preletel cez tú hranu, tak padal dole. Uh-huh. Na môj padák, ktorý je ušitý z látočky a takýto padavý vietor mu spraví proste. Čiže sa ti vylial ako keby ten vzduch. Je to trošku komplikovanejšie. Tomu vyliatiu som ja aktívne zabraňoval celých 600 metrov, takže padák bol len predo mnou, za mnou, naľavo a napravo. Ale je to niečo, ako keby si bol na loďke pod vodopádom a v momente a padá na teba tá voda. Že si tam, uh-huh, kde na teba padá tá voda. Že ťa proste, ten padák chce nejakým spôsobom letieť, ale celý ten vzduch padá k zemi a padá k zemi, tak sa mieša s tým, ktorý tam je, ale nepadá k zemi. A to robí proste strašné víry, ktoré som si nevedel vysvetliť, že a prečo to tu je? Nedávalo mi to zmysel, skúsenosti, ktoré som dovtedy mal, mi nič také nedali. A to si zistil potom spätne nejak, že, alebo hej? Hej. Zistil som to asi na ďalší, alebo až na tretí deň. Som zistil, že to vlastne, čo to bolo za efekt, a volá sa to vlnové prúdenie. A stáva sa to málo kedy a potom sa mi to stalo ešte raz, ale už som vedel, koľka bije, takže úplne do klitku. A už si to akože nie v tej Afrike. A už si to vedel na budúce nejak eliminovať, aby sa videl to nestalo. Presne, vedel som to dokonca efektívne využiť. A stalo sa to na Slovensku, vďaka tomu som uletel 100 km skoro rovným letom. Wow. Ale už som to, lebo už máš tú skúsenosť, vieš? A nie je to také, že nevieš, čo sa deje. Vieš, čo sa deje, naštudoval som si to, vyskúšal som si to a potom už to bolo viac v pohode. Uh-huh. Dobre, celé tieto vzduchové teórie, to je pre mňa úplne, že veda, ktorej nerozumiem. Keď ty lietaš, čo sleduješ, čo sa týka vetra, alebo ešte od začiatku, kedy sú vhodné podmienky na vzlet? A ako ich zistíš? Tak najvhodnejšie podmienky na vzlet
to je len vzlet, hej? To znamená len sa dostať do vzduchu. Áno. Je vietor, ktorý nefúka žiaden, alebo fúka veľmi slabo až mierne do tvojej tváre, keď stojíš na tom kopci. Znamená priamo spredu. To sú ideálne na vzlet. Hej, ale my nevzlietame, my sa snažíme lietať čo najdlhšie a to už je alchymia na druhu. Samozrejme, môžeme sa o tom pobaviť, ale musíš byť na to pripravený, lebo ja keď začnem rozprávať o počasí, tak som nezastaviteľ. Ako zaujíma ma to, tak keď môžeš, tak v skratke, lebo fakt ma to zaujíma aj ako sleduješ všetky tie vetry a vlastne akým spôsobom sa to sleduje a celé to akože počasie a všetko okolo toho. No tak zo základu, no, pozrieš si nejakú predpoveď. Keď tú predpoveď nemáš, tak sleduješ, aký čistý je napríklad vzduch. To je dosť podstatná vec. A podľa toho aj vieš, lebo napríklad máš tú skúsenosť, keď sú v lete búrkové dni. Pamätáš si ten vzduch, ako vonia a aký je číry? Áno. Lebo nie je číry. On je taký zákal. Nie je obláčik, nie je hmla. Ale nevidíš ostro do diaľky. To je jedna z takých znakov, ktorý naznačuje, že po obede alebo okolo obeda je vysoké riziko búrok. To sa stáva pri južnom vetre. Keď je naopak číri a studený, je to severák alebo severný, severozápadný, ktorý dáva nejakú ďalšiu informáciu. Čiže máš dobre, systematicky a krátkosti. Máš základnú predpoveď, ktorá hovorí, aký má byť vietor v jednotlivých vrstvách a čo sa má diať, či majú byť búrky alebo nie. My hľadáme počasie, kedy je tzv. Polooblačno, čo znamená, že časť oblohy je posiata malými kopovitými oblákmi, tzv. Kumulmi, ktoré sú vrcholmi stúpavých prúdov. Oni sú vlastne... Stúpavý prúd sa uchytí od zeme, stúpa, až dokým nedosiahne výšku, kde skondenzuje, pretože má iné vlastnosti ako vzduch, ktorý je v tej výške, pretože on prišiel zo zeme, má iné vlastnosti. Takže skondenzuje a ten obláčik je tam 5, 7, niekedy 3 minúty, záleží koľko energie, koľko vzduchu sa uchytilo od zeme stúpať a tie nám dávajú taký nepriamy náznak, že tam niečo je a v akom stave ten stúpavý prúd je. Čiže ideálne počasie je to polooblačné, kedy ráno je jasno a cez obe tieto oblaky naskáču a fúka čo najslabší vietor. No, ty prídeš na kopec, rozbalíš si padák, počkáš si na ten vietor, ktorý fúka v podstate tebe do tváre, aby ti pomohol so štartom, odštartuješ a sleduješ niečo, teda my riešime to udržať sa vo vzduchu čo najdlhšie a odletieť čo najďalej. Čiže ty stále potrebuješ tankovať tú výšku, potrebuješ nejakým spôsobom stúpať, lebo ináč klesáš. Nedá sa non-stop stúpať, väčšinou je to tak, že vystúpaš do oblaku alebo pod jeho základňu a letíš 10 alebo 8 kilometrov ďalej pod ďalší. Za ten čas vyklesáš tých možno 800 tisíc metrov a zase musíš stúpať, pretože tie stúpáky sú raz za nejaký čas. No a... Na to, aby si prišiel, kde taký stúpavý prúd je, jedna vec sú oblaky. To je ideálny prípad, ale väčšinou sleduješ orografiu terénu. Teda ťa zaujímajú miesta, ktoré sú momentálne otočené čo najkolmejšie voči slnečným lúčom. Pretože tie miesta pohľcujú najviac slnečnej energie, teda sú najteplejšie. Aha. Lebo ten vzduch, ktorý stúpa, musí byť teplý. Ale... alebo čo najteplejší, ale nejde o absolútnu, ale o relatívnu teplotu. Čiže keď je, ten vzduch musí byť teplejší ako okolitý. Nemusí mať plus 30, stačí 6, hej? Ale ten vedľa má minus 2 a už to funguje. Čiže o toto ide, hľadáš slnečné stráne, suché polia, to už je taká, ako by som to povedal, rovnica s mnohými neznámymi. Hej, lebo môže tam byť tieň, môže ináč fúkať a už to tak nefunguje, lebo je to v rotore, lebo je to po kose, bla. Ale primárne sleduješ tie najslnečnejšie miesta, ktoré by mali mať aspoň 200 na 200 metrov štvorcových. Teda 200 krát 200 metrov. A viac, aby to bolo dostatočne veľké. A pomáhajú ti napríklad vtáci, ktorých vidíš krúžiť, ale to len dravce, ktoré nepoužívajú
alebo si nepomáhajú mávaním krídel. Ktoré sa len oni tak využívajú... plachtiajú. Áno, oni šetria energiu a ty ich vidíš tak, dobre, chlapík má. Sú to trochu beťári, lebo on keď má problém, tak on si zamáva, vieš. Ale ty môžeš do čerta a nemávať. Alebo má problém, tak pristane na strome, ale... A počká, vieš, že kým príde ďalší interval, ďalšie slnko, ale tebe sa toto ako keby nedá. A ďalšia vec sú napríklad listy. Keď niekde sa uchytí stupák, on zmení to prízemné prúdenie. Pretože to si predstav, máš rozťahnuť tú deku na zemi, na rovine a chytíš len na jednom mieste a potiahneš hore. Áno. Takže vlastne do toho miesta, kde ty ťaháš, sa celá tá deka začne sťahovať. To isté robí prízemná vrstva vzduchu. A to, pokiaľ máš dobré oči, čo je teda základ, dobrý plachtár musí mať orlý zrak, tak vidíš, že tie listy sú otočené inak. Alebo tráva, alebo aj obilné veci a tak. A je to vidieť. Ale musíš vedieť, kam sa máš pozerať a kedy. Uh-huh. A aj dobre. A to dosť pomáha. To sú také tri základné veci. Oblaky, dravce a listy. Wow. Akože brutál, fakt také, že bežný človek si to nevšíma, takéto veci, že, alebo ho ani nenapadne, že niečo také musíš riešiť a ty to vlastne máš permanentne od začiatku, odkedy vzletíš až kým nepristaneš. Presne. No. Preto dosť často, keď sa ma ľudia spýtajú, že a to ti není vo vzduchu dlho, ty nemáš čas sa pomaly ani nájsť a vysíkať, lebo stále riešiš takéto veci. Hej. Okrem toho, že hľadáš ten stúpavý prúd, snažíš sa byť čo najrychlejší, snažíš sa dodržiavať nejaké ešte letecké regule a ešte sa snažíš aj riešiť, že čo keď mi to nevíde, že ten stupák tam, kde ja predpokladám, že by je, tak tam nebude. Kde pristanem? A to je dosť taký tiež ešte akože bonusový element, lebo dosť často sa stáva a teda väčšina stupových prúdov je tam, kde sa nedá pristať. Aha. Na kopcoch, vieš. A u nás je z toho lesa strašne veľa. Takže a to opäť prispieva k tomu, že prečo sa bojíš, hej? Lebo chceš doletieť, ale je tam to riziko, že neodhadol si tú situáciu správne a priletíš tam a nemáš výšku, aby si sa vrátil na nejaké miesto, kde vieš bezpečne pristať. Takže furt proste v strese. Ja som visel na strome 6 krát, lebo u nás sa vraví, že kto nevisel na strome, nie je pilot. Ja som 6-násobný. A aby toho nebolo málo, visel som aj na skale. Wow. Lebo stromy sú tu mainstream. Uh-huh. Wow. Čiže bez toho stúpavého vzduchu sa ty vlastne nepoletíš vôbec nič. Len sa vlastne dokážeš spustiť z kopca a zletieť dole. Ono takto. Padák pomocou toho vztlakového efektu premieňa výšku na doprednú vzdialenosť. Hej? Pokým máš výšku, že si nad zemou, tak ten padák letí. A je tam pomer 1:8 až 1:12. Hej, čiže z 1 metra výšky 8 až 12 metrov dopredu. Záleží od toho, či je to teda tá babeta, alebo jasne, nejaká tisícka motorka, alebo proste súťažný padák. No a ty máš nejaký čas, máš nejaké prevýšenie, snažíš sa nájsť ten stúpavý prúd, prípadne ešte do toho vstupuje aj vietor ako jeden z elementov. A keď máš tú výšku na teréne, môžeš sa vybrať niekam ďalej. Ale pokiaľ to nemáš, tak sú to krátke lety, kedy 1 meter výšky sklesáš za sekundu až sekundu a pol. Mhm. Čo ide asi dosť rýchlo, keď si predstavím. Také donovali zletíš za 3 minúty a kameň, keď tam nič nenájdeš. A to si sa všetko učil sám vo voľnom čase, že nikto ti neprišiel a nedal ti knihu, že keď si toto prečítaš, budeš vedieť? Vieš čo, samozrejme knihy mám a veľmi často som aj debatoval s pilotmi, pretože takto funguje, že niekto niečo uletí a sadnú na pivo a čo a tam hento a čo, ako si toto vymyslel. To je jedna z vecí. Ďalšia z vecí je to, že skoro každý pilot uploaduje svoj let na internetovú stránku. Nad tým som sedel asi najviac, pretože máš proste 10 rokov letov z celého Božieho sveta
a v 3D, takže si vieš presne. A on letel na tento les a čo tam fúkalo a okolkej tam bol a prečo tam letel. Takže vieš si z tých záznamov veľa naštudovať, ale veľmi veľa z toho, čo kvázi viem, sú veci pokus omyl sám na sebe. Pretože keď chceš proste vedieť viac ako ostatní, tak musíš ísť ďalej a to väčšinou je také srandovnejšie. Uh-huh. A to musíte uploadovať, alebo je taký zvyk? A, tak ako sa hecujú bežci, tak sa hecujú aj piloti. Máme strava, v tom súťaže. Strava pre paragliding. Presne tak. Dosť to aj bude emócie a čo, ten tam neviem čo má našnurovaný padák a ten tam si zavolal, kde si ho pustili, ale je to také bez toho porovnávania by sme sa asi nikde nedostali, to sám. Uh-huh. Je to tak. A spomenul si tie regulácie, vy musíte niekde hlásiť, že letím tam a tam, asi ty ani nevieš, že kam budeš letieť v podstate, čiže Chytil si dobrú vlnu, lebo takto to presne je. Akože nám legislatíva na Slovensku nie je veľmi naklonená. Dá sa lietať pomerne voľne, ale pokiaľ chceš súťažiť, tak je to naozaj problematické, pretože napríklad hranice, že oni chcú presne vedieť, v akej výške, o akom čase a kedy. A vlastne, a kde? Ale chlapi, ja tam ani nedoletím. A čo? Vieš, to sa nedá takto, hej, že o 4 hodiny vo výške 3000 stôp medzi Komárnom a neviem akým, tak tam preletím do Maďarska. A kde pristáte? Na akom letisku? Keď som takto hlásil prelet do Maďarska, vieš, že na akom letisku? No tak asi tam pri Šašmolio na tom kukuričnom poli. A tetka tam na dopravnom úrade, že čo? A tam je letisko? Viem, nie, ja pristávam na poli. Ježišmária, to vás máme pri zachráni? Nie, veď to ako je normálna vec. Ja nepotrebujem letisko, aby som pristal. Vieš, že veľa, na Slovensku je veľa vecí zabrzdených a bohužiaľ napríklad aj tá legislatíva letecká nie je veľmi priaznivo naklonená takémuto divokému pri lietaniu. Pritom všade vo svete s tým nie je až taký problém. To mi presne príde, že jak si bežec naplánuje trasu, že budem behať od tadialto až tam a späť budem, je to toľko a bude mi to toľko trvať, tak jaké by aj od vás toto čakajú, že vzletím tu, pôjdem tak a pristanem tam. Áno. Do istej miery s nejakým stupňom majstrovstva sa veľa vecí dá takto predpokladať, ale tá šanca, že to nebude tak, ako to predpokladáš, je nadpolovičná. Uh-huh. Hej? A akože keď si dám cieľ, že ja neviem, chcem uletieť 150 km, tá šanca, že v dobrom počasí, kedy si ráno poviem áno, toto chcem, tak ja tam doletím. Ale kedy? A v akej výške? To sú neovplyvniteľné veci. Tam za tých 8 hodín pristupuje do hry toľko premenných, že to ani Pán Boh nerozkáže vetru a dažďu, vieš. Uh-huh. Takže to, že niekde doletíš, je ešte šanca pomerne vysoká, ale kedy a ako vysoko, to už je totálna fantasmagória niečo také predpokladať. Toto, že to aj podmienky sa ti môžu zmeniť hneď akože počasie. Wow. To sú nepredvídateľné veci. A samozrejme, keď sa snažíš ísť ďalej a vyhrávať, tak musíš ísť za hranu alebo za nejakú. Musíš do tej neistoty. Takže, ale ako na také bežné lietanie na Slovensku sú tie regule viac menej v pohode. Dá sa. Máme nadmorskú výšku na väčšine územia do 2500 nadmorských a nad vysokými kopcami sa dá aktivovať priestor do 2900, čo aha, je že vyššie, teda celkom slušná výška. Že vyššie nemôžeš ísť oficiálne. Mm-hmm. Tak. A to už v rámci počasia, ktoré na Slovensku vládne, je 2900 je fakt slušná výška, to už viac si ja neviem predstaviť, či sa podarí, ak sa to podarí, že sú oblaky vyššie ako je táto výška, tak taký deň býva, ak býva raz do roka, tak je veľa. Uh-huh. Spomenul si mraky, som si predstavil, boli sme niekde v Grindelwalde a tam lietali cez mraky, to sa dá reálne letieť cez mrak?
Áno, teoretická možnosť tam je. Dneska už s tou výstrojou, ktorou máme, to znamená, máš GPS-ko, ktoré ti udáva nielen smer ako kompas, ale aj nejakú výšku nad terénom, prípadne kontakt s ním, tak tá teoretická možnosť tu je. A pokiaľ viem, tak vo Švajčiarsku sú tieto zákony pre let tzv. IFR, teda bez viditeľnosti zeme, benevolentnejšie. Takže tam sa dá dokonca lietať aj v noci, čo sa u nás nedá. Nemôže. Áno, tak. Dať sa dá, ale nemôže. Rozumiem. Čiže vo svete je to tak, že proste aj tu vlastne, že chcem ísť lietať, postavím sa na kopec, vyletím a potom riešim tie všetky veci ohľadom povolení. Ako takto by som to povedal. Existuje tzv. Priestor G, ktorý pokrýva veľkú väčšinu Slovenska, ktorý je určený pre neriadenú letovú prevádzku, do ktorej spadáme aj my. Takže tam lietajú vrtuľníky, lietajú tam rogala, padáky, motorové rogala a všetko, čo dokáže letieť pomalšie ako 430 km za hodinu, s tým, že tam môžu lietať len pokiaľ vidia, teda nemôžeš lietať cez oblaky, a teda jeden o druhom, ako si vie. Stáva sa, že lietajú aj miginy v tejto výške, ale lietajú pod tých 430. Neviem, delfín to tuším dokáže. Miginu som nestretol, ale hej, takže ty ho vlastne máš šancu zbadať a máte sa šancu vyhnúť. Nad tým je už priestor, kde sa lieta podľa prístrojov, takže v podstate chlapík si nastaví kurz a veje a je na spojení, má radar a on sa moc akože vonku nepozerá. Či do niekoho nenarazí, lebo o všetkých vie, sú na nejakých prístrojoch a vedia o sebe, vie kto kde, a aby sa akože nezrazili. A tam my už nemôžeme, pretože nemáme túto elektronickú výstroj. Dobre, čiže ty sa tomu paraglajdu venuješ už, predpokladám, cez 20 rokov, keď od 6 si začal. Hej, bude to 24. To si musel akože zažiť úplne, že všetko za 24 rokov. Vieš čo, záložak som ešte nehádzal. Som poklopal tiež. Ale zažil som toho naozaj veľa. Áno, ja mám z toho neuveriteľné zážitky. Začal som to aj akože už časom si písať, lebo bolo toho toľko, že som si, aby som nezabudol, lebo vieš, úprava časom mozog upravuje a vytiesňuje negatíva. A tých negatív tam bolo ale že strašne veľa, takže aby sa nezabudlo, kde ako som sa strašne bal. A samozrejme, intenzívne lietam len od 18-19, čiže to je nejakých aj 22, teda 12, tak intenzívne, že sám a tak, že som utekal a kradol padáky a na tajňaša nikto nevedel. Vysel som na strome a volám vybrachu, počúvaj, niekto visí na štose, nie si to ty. A ja tam na strome, nie, čo si deše. Hej, isto. Takže bolo takých situácií veľa. Baví ma to, pretože je to taká hra veľmi o predstavivosti a vlastne pokiaľ ty chceš zažiť niečo neobyčajné, niečo krásne, nádherné a v podstate je to až neopakovateľné, ty musíš tej prírode aj procesom pochopiť. Musíš vedieť pochopiť, využiť, predpokladať a vtedy, keď s pokorou všetko zvládneš, tak dostaneš za odmenu. To sú zážitky ťažko aj vyjadriteľné slovami, pretože ak existuje sloboda, tak tú slobodu cítia vtáci. A ty môžeš byť jedným z nich. Teba nemusí nikto vidieť. Nikto ťa nepočuje. Hej? Ty dokážeš bez toho, aby si nejaký motor proste vlastnou silou a len tým, že slnko svieti a vietor fúka, dokážeš preletieť Alpy. Celé. Tisíce kilometrov, vieš. Proste stovky kilometrov za deň a vidíš tú krajinu a interaguješ s ňou z takých uhlov, ktoré už v živote nezažiješ. Keď vidíš na chupok, áno, raz je dobre hmla, raz je hore hmla, raz je sneh, raz je jeseň a jar a neviem čo. Vždy je to chupok. Ale tá perspektíva, vždy je to proste tá perspektíva je tá istá. Áno. Že ty sa hýbeš v troch rozmeroch a každá tá sekunda je pravdepodobne už nezopakovateľná, pretože ty sa na to miesto v tom trojrozmernom priestore už nedostaneš.
To je taká šanca, že nula. Vieš. Wow. A proste preletíš si Slovensko a mňa sa ľudia pýtajú, hej, a že ty sa nestratíš? A čo by som sa stratil? Ja už poznám. Som videl celé zo vzduchu presne, dejaká dolina, koľko razy aj v meste, že tuto v Kremnici, nie? Som prvé roky lietal, si hovoril, ty vole, to tá ulička tam a za tým domov je také hluché miesto. Vieš, lebo tam sa nikdy nedostaneš, ani to nikdy nezbadáš ako pozemšťan. To vidíš len z nadhľadu. A tieto zážitky sú naozaj korenené presne tým strachom a týmto nutnosťou tomu celému pochopiť. A je to, hej, také, že trošku možno blízko šialenstva, že si predstavuje, kde ako vietor fúka, jak sa to tam točí, ale je to korenie správne. No je to podľa mňa určite nejaký skill, ktorý musíš mať, aby si to mohol robiť, a zaprvé nerobí to veľa ľudí a si taký akože výnimočný, lebo však... No, ja isto nie no akože vy, že ste výnimoční, lebo tak behajú všetci dnes, vieš. Ale... Ja nebehám, chlape. OK, tak ty máš iné aktivity. Ale beha každý, lieta fakt percento ľudí, alebo malé percento ľudí. A na ešte po druhé, že je to asi aktivita, ktorá ťa neprestane baviť. Lebo presne kvôli tomu, čo si vravel, že vždy si na inom mieste, vždy vidíš niečo iné, vždy riešiš nejaký iný problém, čo je brutál. Áno, s tým, že ťa to prestane baviť, je ešte ďalší faktor, a to, že sa nedá lietať furt. Naozaj, že to dobré počasie, tie dobré podmienky, kedy to dokážeš efektívne využiť, že sú málokedy, a aj keď sú, tak sa veľmi ľahko môže stať, že to pokazíš. Uh-huh. A už nedokážeš akože spraviť reštart, vieš, že vtedy istý deň. Takže celý deň v keli a môžeš čakať zase rok alebo koľko, kým bude to správne počasie. A proste ťažko sa na to trénuje, lebo trénuješ len vtedy, keď je vlastne letovo. Áno. Takže nie nejaký, tým nechcem dehonestovať samozrejme, ale viem, že ja som s tým mal, tiež som bol naštvatý, kurník šopa, už zase je jeseň, pisťu, a teraz ja nebudem pol roka lietať, čo s tým? Proste vidieš cviku, nevieš sa v tom teréne orientovať, nestíhaš sledovať oblaky a zároveň kerovať a šťukať tam a proste kúkať jedným okom do padáku, druhým po týchto podravcoch a tretím ešte po tých listoch a neviem čo. A tak našťastie prišiel taký simulátor letecký na kompy, tak viem, že asi 2 alebo 3 roky som na tom drtil, že strašné hodiny. Fakt. Tie 8 hodinové lety za počítačom, vieš, a nuda v podstate, lebo letíš rovno k ďalšiemu oblaku. A sedíš mama na stoličke. Prišla, pozor. Hej, a vieš, mama, ty si závislý, vieš, lebo takto oči vypučené milimetre tuto z myškou, aby si dobre krútil a čo. A to mi veľmi pomohlo, lebo som mohol lietať vlastne vtedy, keď sa nedalo. Čo je skoro celá zima. Že v zime je to také komplikovanejšie? Áno, pretože dobre počasie na lietanie sa spája s tzv. Instabilným zvrstvením, ktoré je primárne v lete. To znamená, teplota každých 100 výškových metrov klesá aspoň o 1, prípadne viac stupňov Celzia. Nebýva to 2, ale tak 1,1, 1,2, hej. Uh-huh. A to vytvára vlastne ten rozdiel, ktorý je dostatočný na to, aby vzduch, ktorý sa pri zemi nahrial, stúpal. Pretože on sa ochladzuje tým, že sa preráža okolitým vzduchom, tak sa mieša a ochladzuje sa zvyčajne 0,6. Takže pokiaľ je 0,6, tak hovoríme o inverzii, a to je veľká väčšina zimy. Uh-huh. Sú, aj keď ľudia bežní tú inverziu vnímajú len ako, že som na kopci a dole pod sebou vidím súvislú vrstvu hmly, není to úplne tak, hej, koľko razy to je aj bez hmly a stáva sa to aj v lete, najmä keď je čistá modrá obloha v lete. Vtedy je väčšinou inverzia, akorát to sucho a teplo nedovolí vytvoriť vrstvu oblačnosti, ktorú pozná väčšina ako hmlu. Mm-hmm. A vtedy, keď nie je táto energia, ktorá by ťa zdvíhala, tak áno, lietať môžeš, ale šlapeš 3 hodiny a zletíš to za 8 minút, vieš, to je... Dá sa. Čo je tvoj prípad? Ale... K tomu sa dostaneme. No a keď sa nedá lietať, tak ty si našiel
novú záľubu, neviem kedy, čo je tiež moja otázka, že kedy si začal liesť, lebo lezieš nie ľahké veci. No, tak po poriadku. Ja som začal vlastne liesť ako takú kompenzáciu, že ma, aby som sa dostal z tej zimnej depresie lietačskej, že sa nedá robiť to, čo ťa baví a ťa to strašne štve a je to strašne dlho, tak ma zobral kamarát liesť do Tatier zo strednej školy, ale samozrejme skúšal som už skôr, pretože brácho bol v horskej službe a ja tiež, takže sme ako dobrovoľník a ja som bol nejaký aktivista alebo čo nejakého panula, ale zobral ma párkrát s lanom na nejaké skaly. V Kremnici ako malé decko som tomu veľmi nerozumel, ale vieš, to sa štveraš po všetkom, tak som boldroval. Máme 2 km hradných múrov a obliezol som to skoro celé, kadejako. Aj ma už dávali tam SBS kart dole, že si myslel, že sa chcem vlúpať do hradu a proste. Ale reálne, čo ja pokladám za také začiatok lezenia, tak bolo, myslím, že 2015-16 zima. V zime si začal. A, áno, lebo leto je od slova lietať. Áno. A odvodené. Leto je od slova lietať a lietať je odvodené od slova ďuro. Čiže mne toto nešlo dohromady, že proste, že by som v lete ako zabíhal dobre počasie nejakým týmto lezením. Takže primárne s tým lietaním. No a zapáčilo sa mi to, lebo bola to výzva a ja nemám veľmi rád ľudí. A proste nejaké masovky a tak. A proste v tej zime v tých Tatrách nie je nikto. V tých horách lezie 10 ľudí, aj to sú masochisti. A proste sa mi to páčilo, lebo zrazu sme mali tie hory kvázi pre seba. Na chodníku skoro nikto, na chate skoro nikto. A ten pocit vidieť prírodu, ktorá je... Na Slovensku je, ale čo najmenej dotknutá človekom je niečo, čo sa mi páči aj na tom lietaní a našiel som to teda aj v tom lezení zimnom. Čiže v lete ty akože len lietáš, jak si povedal, a v zime lezieš? Primárne to tak mám, ale stane sa, že aj v lete si idem trošku akože zablbnúť, ale len keď sa nedá. Jasne. Len keď sa nedá lietať, tak potom sa akože o lezení. Teraz ma zaujíma to, že keďže lezieš na vyššej úrovni, že ako si sa k tomu dlho dostával? Alebo ako si trénoval? Ja mám to šťastie, že vlastne som začal jesť potom, ako som v tom paraglidingu bol nejaké majstrovstvá a nejaké výhry a čo. Čiže vlastne mám skúsenosti s osamoteným športom, kde je to všetko na tebe, už na vrcholovej úrovni z iného súdka, ale veľmi podobné. Čiže vlastne ten strach z výšky, čo má veľká väčšina horolezcov, tak ja veľmi nemám, lebo proste letíš a 2 km pod ryťou, hej, to je pohodička, nejakých 200 metrov, čo to je. To je nič. Takže táto vec a navigácia v tých horách a odsledovanie počasia, čo je veľmi dôležitá vec pri horolezectve, nie pri lezení, sa proste vedieť, odsledovať si to počasie, aby si tam nezostal. No a ten začiatok bol rýchly, pomerne, pretože som mal veľa času. Bol som na vysokej škole, na ktorú som samozrejme kvôli lietaniu kašľal. A mal som dobrého parťaka, ktorý vždy, keď sme šli, tak to bolo, že keď sme boli s Marekom na nejaký kopec, skoro sme zomreli, ale bola sranda, vieš. Veľa bolo takýchto fakt, že sme hrotili. Neboli to ťažké veci, samozrejme každý začína, ale malo to proste šťavu, hej, že začali sme na zbojničke, cez Polský hrebeň, na Gerlách a dole bolo minus 23. Ja som mal omrzliny, pretože som nemal rukavice a nemal som dobre topánky. Vieš, bol tam prach, proste my sme taký zničení prišli, pretože nástup bol... ešte o dolinu ďalej, vieš, sme začínali, lebo nepojeme predsa nejak jednoducho, proste zbytočne zložito a bolo to extrémne vysilujúce, na čo spomíname samozrejme v dobrom. Strašne sme sa tam báli, nebolo to ani ťažké, ale takto som začínal. Potom ma dal dohromady Igor Pap s Mišom Sabovčíkom, čo je kategória sama o sebe, to je extrémista neskutočných rozmerov. Dokázal proste strašne tuhé veci a opäť to bol proste taký môj vzor, taký môj hrdina, že ty kokos, tak toto je chlapík, ktorému by som sa raz v živote možno chcel priblížiť,
a on proste liezol vtedy len zimu, alebo primárne zimu a naozaj drsne, vieš, dlhé nástupy tam po tme a čo. Takže vďaka tej schopnosti, že viem s tým strachom trochu lepšie pracovať, lebo mám skúsenosti z iného športu, kde som sa bál sám, tam nebol nikto, že prišiel a poklepal, o, ja to vyťahnem, alebo jasne, to dáme, hej. Proste, tak to bola jedna vec a druhá to, že teda som mal dobré vzory. A tiež si sa musel akéby spoľahnúť sám na seba. Už je to čoraz viac a viac, lebo práve to lezenie alebo to horolezectvo je trošku taká, možno z môjho pohľadu, netrým, že to tak objektívne je, ale subjektívne, trošku inšia disciplína, ako veľa ľudí chápe lezenie, pretože do toho vstupuje krátky deň, čiže sa ľahko, hej, ťa drapne ťa tma o štvrtej a čo? Keď nevieš, kde si, nevieš sa z tej vymutať, je prúse. Mráz a ešte to, že lezieme, alebo teda primárne sa snažím liesť po vlastnom. To znamená, to istenie, ktoré ja do tej skaly vložím, aj zo sebou zoberiem. A keďže ho dokážeš zobrať, tak to není úplne super tutové. A ty musíš vedieť s tým pracovať, ako si predstaviť, keď budem padať, ako to istenie založiť, aby sa nevyťahlo, aby som tam akože neskončil. Čiže ten spolah na svoje schopnosti s tým pracovať a pochopiť, ako to celé funguje, sú dosť na takej akože nutne vysokej úrovni. Uh-huh. Lebo keď to proste založíš zle a spadneš, tak no, ideš. Rozumiem. No, ale že veľa tých, ešte to som chcel, že veľa tých takých letných lescov, alebo proste lescov, ktorí lezú na výkon, na absolútny výkon, nie na ten, že ešte je tam zima a čo, tak dosť často sa robí to, že sa do tých stien vŕtajú pevné istenia. A vtedy sú možnosti oveľa vyššie, ale pre mňa tá športová hodnota výrazne klesá, lebo máš niečo, na čo sa proste môžeš 100% z toho lahnúť, je to tam nabité, zavrtané vŕtačkou, svakneš sa a keď spadne celý lomničák, tak ty tam zostaneš na tej skale pripnutý. Čiže máš to radšej tak, že fakt len čistá príroda bez dotyku človeka a dokážeš výjsť. To sa mi páči, to je presne Messnerov taký jeden z jeho pekných myšlienok, že zanechaj za sebou len stopy v snehu. Že vlastne prídeš a ty tej hore spravíš, áno, ty tam spravíš nejaký škrabanček do tej skaly mačkov a tak, ale proste nenechávaš tam materiál a ani nepotrebuješ tú horu nejakým spôsobom meniť, aby si sa jej dokázal postaviť na vrchol. To v tom je to krásne a to sa mi páči a vidím tam to spojenie aj s lietaním, kde v podstate na to, aby si sa dostal vysoko, nesmieš mať motor. Ty musíš tomu pochopiť a nespravíš tomu tej prírode nič proste, hej? Preplachtíš a pristaneš a nikto nevie, že si tam letel. Není za tebou žiaden dým ani nič, proste ticho. A toto isté, takýto ideál by som chcel dosiahnuť aj v tom horolezčení. Wow. Ale mne to príde také, že keď som pozeral tvoje videá a filmiky a z tých tvojich lezeckých výletov som to nazval, aké by si sa prechádzal po... Dobre, to sú výlety. Lebo hore výjdem a potom letím, čiže je to výlet. OK, tak to dáva zmysel potom. Nože príde mi to tak, že ty si sa rozhodol, že budeš liesť a proste lezieš takéto veci. Ako keby, že či tam je nejaký možno iný tréning okrem toho, že to reálne robíš. Práve v tomto som ja dosť taký, ako by som to povedal, lenivý, že ja trénujem len zážitkovo. To znamená, horolezectvo trénujem horolezectvo. Nechodím veľmi na tie umelé steny, ani na skalky, ani tak, že snažím sa to čo najviac, lebo mne ide o ten zážitok. Hej, nie o nejaký výkon, ale o ten zážitok, ktorý tam zažijem a on je aj dosť často priamo úmerný tým obtiažam, ktoré znamenajú nejaký výkon. Hej? Ale pointa je proste vidieť ten svet, zažiť ho a mať z toho, že vieš, keď je to ľahké, tak sa tam nebojíš. A keď sa nebojíš, tak to nemalo šťavu. Hej? Čiže postupne ako to trošku zvyšuješ, ale ja sa nikdy nedostanem na tie nejaké vyslovené extrémy.
ale skôr tie psychologické, hej, to sú ja hľadám tie ako keď si na vrchole Maslovej pyramídy hodnot hľadáš krátkodobé extrémne silné emocionálne zážitky a bohužiaľ som tam, takže tam nešlo, hej, že Matterhorn, že je to veľká stena a proste je to ťažké alebo čo, nie, tam išlo to zažiť, že si tam dobrovoľne sa tomu postavíš čelom, že hej, asi to dám a proste to čo som tam zažil, ide o tom išlo, jak som sa tam bál, hej, teraz ten zostup a nevieš, ktorý ti a čo, teraz som neodletel stade, hej, a bolo mi zima, bol som hladný a všetko to. A práve tie obťaže sú to, čo ma potom spätne formuje, že už teraz tak a tak to spraví na budúce a na toto si musím dať pozor a keď budem liesť taký a taký lát, tak si poviem, aha, na tom onom to bolo horšie, hej, a už si to nejakým spôsobom prebil. Hej. Ako ten Matterhorn, môžeme sa kľudne k tomu dostať už, že ja som ten tvoj film pozeral asi 4 krát. Proste krásne, krásne dielo, myšlienka, zážitok, všetko super, chválim. Prišiel si na tú myšlienku vyliesť tú stenu sám, alebo si sa inšpiroval niekým, že ja neviem, niekto ti o tom hovoril, že dalo by sa takto. Ono je to taký dlhodobejší proces, lebo vlastne to, čo si hovoril, že všetky kontinenty a tak, my sme s Mišom Savovčíkom po roku alebo po dvoch lezenia dostali ponuku ísť do Antarktídy s jedným naozaj svetoborným horolezcom, tak mi zavolal a ja som povedal, že hej, ideme. Nemal som peniaze, skúsenosti, materiál, nič, ale ideme. No a tak sme rozbehli taký projekt, ktorého cieľom je vlastne vyliesť hory na každom kontinente a zletieť dolu. Prvotný plán bol, že vo dvojici a s tým, že vyliesť Panenské hory, ale potom, ako sme boli v Antarktide a v Grónsku, tak sa naše myšlienkové nejaké pochody alebo proste ciele sa rozišli a už to idem len sám. Kvázi. Trošku som si to zjednodušil, teda to, že som si to sťažil tým, že chcem ísť sám, som si na druhej strane zjednodušil, že už nehľadám Panenské, ale chcel by som spravil len prvý výstup. No a čaká ma ešte ďalších 5 kontinentov, okay. Hej. Takže nebol som na každom, ale chcel by som to ísť solo. Takže bol najvyšší čas sa na to pripraviť a dostal som nejaké ponuky s chlapmi, že pôjdem aj do väčších hôr a tak. No a ono som prečítal v knihe, že povedali, že veľké tatranské severné steny sú pripravené na veľké alpské steny, tak som buchal veľké tatranské steny a tento rok už som si povedal, že tak je na tie alpské, tak som tam. Lebo bolo desi napísané, že to je na Himalája. Ideš postupne na to, chápem. Tak by sa to aj malo a robím to skôr tak intuitívne, ale proste ten postup je taký prirodzený. No a mňa fascinuje presne tá kombinácia vysoké hory primeranej obťažnosti s tým, že ísť na ľahko a dole zletieť a v zime. Lebo veľká väčšina tých skutočných hôr, ako ich ja vnímam, sú proste vo väčšom ľade a vo väčšom snehu. Takže lezieš európsku zimu kvázi, hej, ale tam je zima furt. Takže takýmto smerom sa chcem uberať, pretože ten padák otvára nové možnosti. Ty sa vieš dostať tam, kde sa iný človek nedokáže dostať, pretože tam doletíš. Aj čo sa týka prístupu, aj čo sa týka zostupu. Takže je to kombinácia, samozrejme, obidve treba zmajstrovať na najvyššej úrovni, ale sú to krásne zážitky, ktoré sú veľmi intenzívne. A otvárajú fakt, to sú... Na lezení je super liesť a na hobby je zostupovať. A na lietaní je na hobby vystupovať a super je dole letieť. Áno. Takže keď to spojíš, tak máš absolútny adrenálový kúpel na začiatku a aj na konci a potom keď skončíš, tak zostaješ sa tam takto klepať a zjúš paráda. Takže dá sa pri tom zažiť pekné. Dobre, čiže Matterhorn je pre teba v rámci európskeho kontinentu tá hora? Nie, toto je tréning. Tréning, dobre, tréning. Dobre, vyliezol si teda severnú stenu Matterhornu solo. Solo znamená bez istenia s lanom v batohu. Takto, existujú viaceré tieto pojmy. Hej, solo je to, že si sám.
Hej. Čiže ty sa môžeš istiť, ale si sám, nemáš tým. A free solo je to, že sa ani o nič neistíš, ani lano, ani sa nechytáš istení a tak. Čiže napríklad Matterhorn, ten som vyliezol free solo, to znamená bez akéhokoľvek. Hoci som lano mal v batohu, ani som ho nevyťahol, ani som sa ničoho nechytil a ani som do ničoho neodsadol, do žiadnej skoby skrutky. A napríklad Grande Jurasses, čo je iná severná stena, ktorú som dal ešte mesiac predtým, tak tam som sedel 5 krát, pretože tá bola hoci tou objektívnou náročnosťou jednoduchšia, to bola za VI4 M4, ale strašne veľa tam bolo v tvrdom lade, kde som stál vlastne na špičkách topánok a na špičkách na hrotoch mačiek a to brutálne proste vysiluje, keď máš ešte batok na chrbáte. A v tom lade je to ešte o to ťažšie, že musíš aj kopať seka, takže to bolo len solo, pretože tam som 5 krát oddychoval, že som, ja už som predeli, neviem, ani zaťať cepín, ani mačku. Som vyťahol šrobu, našroboval ju do toho ľadu, zacvakol sa do nej karabínov a oddychol si 2-3 minúty a potom pokračoval ďalej. Takže to je solo. A v tom prípade si môžeš napríklad aj vyťahnuť lano a tak leziem veľmi ťažké veci, že spravíš si stanovisko, priviažeš lano, zmotáš ho do batohu, batoh dáš na chrbát, lezieš a zakladáš si vlastné istenia, dolezieš celú dĺžku lana, spravíš horné stanovisko, čiže máš dve miesta, zlániš potom lane dole, zoberieš haraburdie zo spodu a ideš ešte raz hore. Čiže každú dĺžku idem trikrát hore, dole, hore a keď dojde na vrchol, tak buď letím, alebo to ešte raz celé zlániš. Čiže je to extrémne dlhé, ale si sám, vieš. Ten zážitok je úplne niekde inde. Ale máš tu bezpečnosť takú istiacu? Že... Áno, áno. To, práve to lano robí tú bezpečnosť a už som teda niekoľkokrát spadol, že môže vliesť ťažšie veci. Že už to máš odskúšané, že to funguje. Aj minulý rok som spravil asi 50 sol. Minulú zimu. Oh. Tuto v Tatrach. Takže mám to už nejako trošku ošefované. Je to dlho trvajúce a tak, ale dajú sa liesť ťažké veci, že fakt, že sedmičky. Dobre, späť ku Matterhornu. Deň alebo noc predtým si spal v tej takej chatičke, čo tam je neďaleko. Vedel si, že ťa čaká proste free solo výstup? Ako vyzeral tvoj večer? Mal si strach? Zase sme pri tom, že či si sa bál, alebo či si si nejak predstavoval to, že čo ťa čaká? Vieš čo, večer som si pustil muzičku a pomerne rýchlo som zaspal. A akože už v tej chate to bolo dobre. Ale počas toho prístupu, keď som videl tú stenu, tak to boli tie, že ty kokos, ale to je fakt vážne obrovské. Lebo jedna vec je to vidieť na fotke a vidieť to číslo. Ale keď to vidíš pred sebou, to je úplne o niečom inom. Hej. To zrazu proste obrovské. A začneš tak akože fúha, pochybovať a jedno s druhým. Takže pokiaľ si dobre pamätám, tak ten večer bol celkom v pohode, ale ráno, keď som sa najedol a začal som sa tam ubliehať, tak som sa cítil jak samuraj, ktorý ide na harakiri proste, že ty kokos, ja tu proste môžem dneska skončiť. Ale zase to je vec, ktorá je na dobrodružstva, ktoré ja vyhľadávam, je presne tento aspekt sa mi páči a to je ten, čo vyhľadávam, že ty si dobrovoľne zvolíš istú formu rizika, hej? A nemusíš tam byť. Nemusí to byť také hrozné, môžeš si zobrať parťáka, lano a tak ďalej, ale proste ten strach, tá výzva, tá neurčitosť a tá taká pachuť, že sa pozeráš na druhú stranu a je to veľmi blízko, tak je taká oslobodzujúca, lebo to je možno tuším Sokratová myšlienka, ale proste ľudia, dnes žijú ľudia tak, ako keby nemali nikdy umrieť a umrú tak, ako keby nikdy nežili. Súhlasím. Neviem, koho to je myšlenka, ale áno. A ako vieš, že vec zomrieš. A ty nie? Ako? Halo, si nesmrteľný? Alebo čo? Proste zomrieme každý a máme k dispozícii nejaký čas a to, ako s ním naložíme, je už naša vec. Takže ja som sa rozhodol, že budem s ním nakladať takto, lebo sa mi páčilo v gréckej mytológii, hej, že
chlapík dospel, Belero Fontes a že čo? A tak sa ho pýta, a už si vykonal hrdinský čin? Nie, no tak hajde, choď voľa čo vykonať, lebo tedy budeš akože chlapík, hej? Tak išiel zabiť, čo to, chiméru. A takých to tam bolo XYZ, hej, že bez toho vystavenia sa nejaké výzve, v podstate nie si muž, tak z toho si to beriem a tým nechcem nikoho dehonestovať ani nič, ale mne sa to proste páči, tak to robím. Keď si išiel hore, bolo tam strašne veľa snehu, strašne veľa ľadu. Normálne pri pozeraní toho videa som bol taký, že fúha, taký napätý, že čo sa stane. Zapochyboval si počas výstupu niekedy, že ups, že niečo sa mohlo stať? Vieš čo, práve na to Matterhorne, keďže som mal za sebou naozaj extrémne vypätie psychologické na tých Grande Jorases, kedy som mal, akože to bolo ťažké, tak toto bolo, to lezenie bolo naozaj vo veľkej pohode. To bolo naozaj to bolo s prehľadom. Nemal som žiadnu takú situáciu, že by som v nej bol a si hovorím, fúha, toto nedávam. Mal som obavy predtým, hej, že teraz ma čaká ten 80 stupňový ľad, videl som si, ty koky, to je už slušné, ale podmienky boli veľmi prajné a napríklad toho snehu bolo práve, že veľmi málo a to je veľmi dobre. Hej, ako pred, možno ne človeka, ktorý sa tomu nejak nevenuje, tak mu to môže prísť, ale pri takýchto výstupoch je najdôležitejšie mať snehu nie príliš veľa a mal by byť taký, že kvíka. Ak si spomenieš, tak vždy, keď si vyťahuješ ten cepín, tak aha. On je pretopený s vodou a taký sneh, takzvaný sneholad, je to najlepšie, pretože je dostatočne tvrdý, aby udržal tvoju mačku a tvoj cepín, ale není tak tvrdý, že musíš proste surovo do toho rúbať. Takže vieš, ísť úplne rýchlo. A takého tam bolo strašne veľa. Ja som sa tam v podstate vybral aj kvôli tomu, že som sa dozvedel od renomovaných, od Messnera Mladého, že 10 rokov taká podmienka nebola. Vrajím si, chlapi, no nič, ja idem. Musím, lebo teraz 10 rokov nikdy to nebude. Hej, hej. No a ja som skôr pochyboval o tom, že zletím, pretože ten kopec je naozaj strašne strmý na vrchole a na lietanie a fúkal trochu silno, takže už tak od takej tri štvrtiny som tak si hovoril, že fúha, asi to nebude úplne dobre, že asi to nedám dole, no. Ale ak sa chceme dostať k tomu, že či som riešil, tak v tých Grande Jurassic to bolo veľmi nepríjemné, pretože tam som bol na obrovskom ľade, ktorý bol široký 100, možno aj 200 metrov a dlhý od toho, kedy skončil ten snehodát, možno 500, 400 metrov. Naozaj, že si v obrovskej, hladkej ľadovej ploche, z ktorej ako keby nie je úniku, vieš. A tá únava napomáha milovanému nepriateľovi a proste ti zatemňuje mysel a bojíš sa viac a viac a sekáš viac a viac a viac a viac ťa to sily stojí a ešte viac si unavenejší a ešte viac sa bojíš. Ale práve to extrémne výpätie ma pravdepodobne dostalo už do pohody na tom Matterhorne, že práve tam to bolo horšie, hej, a dajak som to sa prerúbal. Takže a presne toto v tom lezení alebo horolezčení hľadám, že vykresať zo seba niečo schopné práve takýmito situáciami. A tiež si využil tú skúsenosť, čo si mal predtým, jak si aj predtým vravel, že si si porovnal, že toto nie je až také zle, už som zažil horšie a wow. A koľko ti to celé trvalo hore? Vieš čo, čistý lezecký čas bol tuším 8,5 hodiny, ale keďže je z toho aj nejaký videozáznam, tak som aj niečo točil, takže som si posedel tam na kameni, hej, 5 minút pokecal volačo a nehnal som sa extrémne, okrem asi troch zastavení, že raz som si dával bundu, raz som sedel na kameni a raz som si vyťahoval tak viac kameru pod tým ľadom,
tak som v podstate non-stop išiel. Ale samozrejme mal som 60 litrový batoh, nebol úplne plný, ale sú tam rekordy také, že pod 3 hodiny bola kto, ale on utekal, vieš, to bolo chlapík to panočky a proste na ľahko brutálne a zhora obrali vrtuľníkov, vieš, tak to išlo o ten čisto lezecký čas. A bolo to pekné, no. A v tom batohu si mal koľko kil, keď mal 60 litrov? Mal si tam padák, mal si tam vodu, jedlo? Vodu, jedlo, varič a nejaké oblečenie. Náhradné rukavice dvojo, baterku, kamery dve, lebo jedno mal som teda GoPročku a tú 360-ku. Mal som tam bivakovacie vrece. A to lyže si nechával dole vtedy? Mhm. Že si tam odložil? Hej, dole, dole. Nebolo treba tentokrát, bolo veľmi málo a tvrdý sneh, takže som ich nechal na chate. Ale obdivujem ťa za to, že počas toho, že dávaš takýto výkon, ešte si točíš videa. To je v stene proste, koľma si tam všade sneh, proste stres, neviem čo. A ty si ešte točíš, rozprávaš na kameru a k veci. To je úplne najviac. No, vieš čo, aj mňa to udivuje, ale dospel som vďaka kamošovi k takej kamere, ktorá, tá 360-ka, vieš, to len do hľade pichneš a to už točí celú gulu a z toho vieš vyseknúť. Takže výrazne to znižuje výpočtový čas nutný tuto na to, aby som sa nejako sústredil na ten záber, že či je dobrý alebo není. To tam proste desi bachneš a hotovo. Takže a potom pravda. Si z toho vyberieš už v klidečku, čo treba. Ale to, zobral som to tiež ako výzvu, lebo si hovorím, kurik šopa, ja chcem vedieť liesť. Liesť sám, lietať sám, manažujem si sám, píšem si sám a ešte fotil som si sám, ale už by som chcel aj točiť a keď dlhé roky som si točil, ale už by som si chcel vedieť aj postrihať. Mm-hmm. Tak to bol taký, vieš, že postrihať, že a už som trošku niečo skúšal, zobral som to opäť ako nejakú výzvu, že chcel by som vedieť si sám ošefovať tento mediálny výstup. A ma to začalo baviť. A keď ťa niečo baví, vieš, aké to... No jasne. To už sa... Chceš ísť dať výkon kvôli tomu, že by si si aj zažil, aj spravil nejaké zábery, ktoré si potom postriháš, potom to dáš von a... Kolobeh. Taký akčný. Dobre, čiže ty si už vedel predtým, jak si vyšiel hore, že asi letie dole nebudeš. Mal si energiu na to zliesť to dole? Viem, že si to nezliezol, k tomu sa dostaneme, že celé, ale že či si mal energiu, lebo muselo ťa to trošku demotivovať, že čakal si, že vyletíš a zletíš dole a namiesto toho si liezol. Ja som vyšiel na vrchol a strávil som tam asi hodinu s tým, že som si prešiel jeden, lebo on má dva vrcholy, jeden druhý, zišiel dole, čekoval ten vietor, vytiahol som padák a hodinu som tam skúšal odštartovať. Keby sa to bolo podarilo, ku čomu som nemal až tak ďaleko, tak je to viac asi base jumping ako paragliding, lebo naozaj to bolo zavrtaná šroba v lade, tam v 60 stupňovom svahu, v silnom vetre a stratégia bola taká taktika, že dostať padak nad hlavu a odrezať sa od tej šroby a skočiť vlastne dolu. A sa mi to nepodarilo, takže som pekne zbavil padák a išiel som po žobrani dole. A to som si tak hovoril, že id do riti. Jediný problém bol, že som ten zostup nemal naštudovaný, pretože som s tým nerátal. Uh-huh. To, čo som si zobral ako veľkú lekciu. Tak som zavolal pár kamošom a jeden mi povedal, že treba lano, druhý, že netreba a že tretí, že to dám. Tak som začal a no, teoretická možnosť to zliesť bola, ale čo sa týka únavy, mám už za sebou viacero takých aj 16 hodinových akcií a to neznamená, že ako keď lezieš v týme, ale 16 hodín, že non-stop. Uh-huh. Vieš, že keď leziete v týme, tak dolezete na štand a jeden zostáva istiť a druhý lezie. Uh-huh. Ten potom skončí, zaistí sa a doberá toho, čo lezie za ním. Takže on kvázi oddychuje. Môžeš sa trošku vydýchať a väčšinou síce mrzneš, ale nejakým spôsobom oddychuješ a vypneš tú hlavu, že sa nepotrebuješ sústrediť, nie si v tom strese, istenie, zakladanie, hej, ja teraz padnem a proste riešiš problém, takže je to tam trošku iné a mám už viacero takýchto situácií a dlhých dní za sebou, že dokonca aj bez raňajok, 16 hodín a neviem čo,
A nebol som unavený fyzicky. Bol som unavený už psychicky, pretože tá hodina na štarte to bolo akože des. A začal som o 3 ráno, či o koľkej po tme. Uh-huh. A zase išla tma, takže skôr psychicky, ale keď som bol na vrchole, tak to bolo ešte v poriadku. A cesta dole trvala ako dlho, pokiaľ si nezavolal po tom horsku? Vieš čo, ja som asi medzi 8 a 9 večer volal a na vrchole som začal schádzať, keď sa začalo stmievať. O 3:30 som začal, uh-huh. Čiže 4 a pol hodinky. Uh-huh. Prešlo to ináč ako voda. Fakt? To je len asi na konci, že ho? Lebo stále sa máš na čo sústrediť. To je jak pri tom lietaní. Vieš, keď sa sústredíš, tak to proste ako plynie. A... Ale dalo sa to zliesť? To je otázka, ktorú pravdepodobne zodpovedať by stalo život. Ale ono to bolo tak, že niekoľko dní predtým snežilo veľa. Uh-huh. Bol tretí stupeň. Keď som ja prišiel, tak bol už druhý deň druhý stupeň lavinový, čo je dosť v pohode. Pod stenou aj v stene bolo naozaj málo snehu a ak bol, tak bol veľmi dobre zhutnený a vyfúkaný, bol tvrdý. Keď som začal zliezať, takisto to sa volá betón, alebo proste ten kvíkajúci sneh bol všade, čiže perfektné podmienky. Akorát, že som sa dostal pod také rameno, kde ak si trošku ten Matterhorn pamätáš, tak to je vrcholová pyramída a pod ňou ten hrebeň Hornli je tam zrazu taký zlom, je tam také, chvíľu to není strmý svah, ale je tam také revierko vybieha. A potom je tam biela stena, kolmá zo severu. Tak tam sa vietor otočil zo severovýchodu na západ a si hovorím, boha, ale volá, čo tu není dobre. Toto mi nedávalo zmysel, že prečo. Po chvíli, po pár metroch som začal cítiť, že mi sype sneh za chrbát, ktorý som... Nedával zmysel, že skade, lebo v tej stene nebol skoro žiaden voľný sneh. To bolo všetko proste sneh, ľad alebo kameň. Tvrdý sneh, tak to myslím. No a jak som bol psychicky už akože unavený, tak som do toho snehu začal kráčať dole, lebo sa to dalo. A dosť rapidne, akože z kroku na krok sa to zdvihlo od členkov po kolena, ďalší už bol po bedrá. Potom popás, už som bol takto a začal ten sneh so mnou ísť. Lebo bol prachový, nebol úplne zhutnený, ale nebol ani úplne prachový, že bol presne taký, že ťa neudrží, ale kladie ti dosť odporu a začal som sa vlastne po stojačky v tom snehu, ako keby si bol v bazene, tak to so mnou šlo. A keď som zastal, si hovorím, fúha, ale už kvázi bolo neskoro, lebo niečo robiť som mohol, keď som bol nad tým. Ale keď už som bol v tom, že si v tom snehu, tak som sa stále nevedel prehrabať. Lebo hore kopcom sa hrabať v takom snehu nešlo, keďže to so mnou zišlo dole do strany, nebolo kam, ani do jednej, ani do druhej, lebo takisto tam bolo snehu vyše práva. A dole jediná cesta, ktorá stále viedla, taká, ktorú som videl, bol kuloár, ktorý bol zasypaný tým snehom, ale že neuveriteľne. A tá šanca, že to so mnou zase sa rozbehne, a tam už nebola terasa, na ktorej by som zastal, ale proste východná stena 700 metrov, tak som to zhodnotil ako jedinú možnosť, že si dáko zavolať. Mm-hmm. Lebo som mal signál. Boh vie, keby signál nemám, však tak tam budem dokedy. Nad tým rozmýšľam, že máš signál, dá sa, ale nemáš signál, tak problém. Nedá sa. Áno. A videl som zlaňák, ten posledný na chatu, na tú vyššiu, tá mala nejak 4000 alebo 3800, neviem presne, lenže jeho dĺžka je 40 metrov. Uh-huh. A moje lano? Má 20. A presne, keď som sa balil tú hodinu narýchlo proste v aute, tak 60, 20, 30, 60, 30, 20, carry. A veď zletím. Zoberiem 20, aj tak mi bude zbytočná, vieš. No, tak to presne bolo. Lenže na druhú stranu, vieš, práve v týchto výstupoch takéhoto štýlu je dôležité byť čo najľahší. Uh-huh. Pretože si najrychlejší a najmenej ťa to unaví. Takže nebrať to, čo ti nie je treba, ale čo vieš, čo ti bude treba. Však to? Niečo predpokladať vieš, ale niektoré veci ako táto sa predpokladať nedali. Pretože keby tam ten sneh nebol,
taký, aký bol, že bol zafúkaný lokálne, bolo proste problém na možno 50, možno 70 metrov, možno 100, hej, ale z tej 1000 metrovej steny je to hovno. Keby to nebolo tak, tak je to pohodička jazzik. Skončil som od chaty 40 metrov. 40 metrov. Čože? Takto, keby ju bola za rožkom, také skaly, ja som ju nevidel. Keby ju vidím, tak možno sa tam hecnem. Či by to so mnou išlo, nešlo, ako ťažko povedať. Ale ináč ako skúšaním takéto veci sa nikdy nenaučíš. Tak, každopádne neľutuješ, že si zavolal. Je to také, no, rozporúplné pocity mám z toho. Ale vieš, ku víťazstvom patrí aj prehry a väčšina z nich je proste prehra. Takže... Ale dôležité je, že si tu, že sa tu môžeme baviť a máš ten zážitok za sebou, že si to vyliezol, čo ti už nikto nevezme, čo je fakt. Klobúk dole. Á, to, klobúk dole. No. Ono to... Beriem to ako lekciu, aby som zase znova začal viac a viac rozmýšľať, lebo ľudia, a aj ja tiež, to nie je, že iný, ale všetci máme takú tendenciu, že pokiaľ prídeme na systém hry, alebo proste z pravidlá daného problému, tak sa snažíme čo najmenej myslieť a že veď to takto funguje, a lebo to je nejaká stratégia, ešte keď sme boli v jaskyniach, že šetríš energiu, lebo mozog má najväčší spotrebu energie, takže zbytočne myslieť sa neoplatí, hej, čiže prídeš na pravidlá hry a tie pravidlá aplikuješ. Lenže raz za čas sa stane, že to tak úplne nefunguje, aj majsterka sa utne, hej, je nejaké nové pravidlo, ktorým si nemal skúsenosť, takže pre mňa toto bola veľmi dôležitá škola, veľmi dôležitá lekcia, aby som sa zamýšľal na situáciu, keď mi ten led nevidel. Lebo zatiaľ mi vyšiel vo veľa prípadoch a keď mi nevyšiel, tak to bolo na kopcoch, z ktorých nebol problém zostúpiť. Mm-hmm. Ale spravil by si niečo inak teraz, keby si išiel ešte raz na ten Matterhorn? Určite. Keby som bol v tej istej situácii, hej, tak keď som... To je vec, ktorú som si zapísal, že keď zistíš zmenu, tak zastaň. Daj si pauzu, vypni, hej, chvíľu, lebo ja som okamžite proste, ja som šiel a veľmi dôležité je proste zastať a premyslieť, ale nie dlho, pretože keď ti opadne adroš, hej, tak máš prúser, že začneš sa proste príliš báť a jedno s druhým, takže zastať a premyslieť, ale nie dlho, a to som tam nespravil a do budúca si na to dám väčší bacha, lebo mám skúsenosti s lezením. Ale nie za zostupovaním, lebo ja si dole lietam na pána, vieš. Takže musím na tom popracovať, aby mi tieto problémy na budúce som na ne našiel nejakú náplasť. Jasne. A keď to uzavrieme celý ten Matterhorn, čo ti dávajú takéto výlety, jak sme to nazvali, že aj keď ideš solo, že fakt si alebo free solo, že fakt si v tom nebezpečenstve, že čo ti to reálne dáva, ako ťa to naplňa? No, jedna vec je ten súboj sám so sebou, to sme si už prebrali, a ako ma to naplňa tú situáciu prežiješ úplne inak, keď si tam sám, ako keď ste viacerí. Aj keď ste už len dvaja, podebatujete, posrandujete, oddychneš si, alebo chlapík ťa poklepe, že po pleci, tento problémový úsek dám ja, hej, alebo to zlaníme, alebo dačo. Uh-huh. Takto si len ty a tvoji démoni a musíš to dokázať nejakým spôsobom ich poraziť, hej, či už je to slabosť, alebo únava, alebo strach, alebo tieto veci. No a ako ma to naplňa? Baví ma sa schovávať pred ľuďmi a klásť si také ciele, ktoré sa približujú nejakým tým môjim ideálom z knižiek. Ale v metaforickom ponímaní, hej, že pre Herakla to bolo 12 príšer a 12 úloh, a pre Bellerofenta to bola zase chiméra a tak ďalej, ale proste páči sa mi dávať tomu taký aj vyšší zmysel. Vieš, že
ja sa bavím, leziem si v tom Jorasi a že tam mlátim tými cepinmi a že ho, to je presne ako keď bol Thor v Jotunheime, tam sa oháňal s tým a kladivama a rúbal ľadových obrov, vieš. Áno. Ale presne si sa to smeje, že ha, to je taký hen, taký a príde ti to tam akože super, vieš. Takže baví ma príroda, baví ma si klásť prekážky a snažiť sa nejakým metaforickým spôsobom priblížiť tým zážitkom, ktoré mám z knih. Snáď som to nedal úplne strašne dlho, ale komplikovane. Nie, dal si to tak, jak si to cítil, jak si chcel, čiže fajn. A aké máš plány možno do budúcna? Si vravel, že ten Matterhorn je tréning na tú európsku horu. Že čo je tá európska hora? To bude zábava, lebo ju musím najprv nájsť. Aha, OK. A kde? Ale akože je to na vyššie hory. To tie Alpy, ktoré sú pokryté dosť často aj telefónnym signálom a sú tam tí zachranári a tak, sú proste tréningom na väčšie hory a mňa práve také hory lákajú, pretože tie vyššie v tej zime sú viac s tým padákom také šťavnatejšie. Uh-huh. Vieš, zletieť 1000-metrovú stenu dáva oveľa väčší zmysel ako zletieť 400-metrovú niekde v Tatrách. Jasne. A zletieť 5-kilometrovú horu je úplne o niečom inom. Že tam sa ten padák o mnoho viac oplatí zobrať, ale musíš to dať, lebo keď to nedáš, tak ho potom nesieš dole. Tak. Ako z Mont Blancu, keď som ho nesol 3,5 kilometra, ja som myslel, že ho zapálim. Nevyšlo. A to si tiež nevedel zletieť? Vieš čo, no, vtedy som stavil na ľahkosť opäť, uh-huh, a zobral som si padák, ktorému kvázi chýba spodná polovica, bo ono to je tak, že on je zošitý z dvoch vrstiev, ktoré sú predelené rebrami a ty vlastne, keď ho nafukuješ, tak do tej medzery dostane sa vzduch a vytvorí ten profil kríva. Uh-huh. A zobral som si taký, ktorý ten spodný poťah nemá, čiže má o pol kila menej. Hej, uh-huh, nemá dva, ale 1,5. A on nie je stavaný do silného vetra. A tam fučal strašne silný vietor na hrane, fakt na hrane. A ja som tam bol prvý raz v takej výške, dosť aj bez aklimatizácie adekvátnej a tak. Som bol trošku taký oťapený a sa mi pomotal. Keby som odštartoval, tak síce zletím, tak akože bojím sa a je to natesno. Ale asi by som to dal, zafúklo by ma do Talianska na druhú stranu, ale nešlo o to, že kam, to už potom po doline není problém, ale proste zísť dolu. A tedy som sa poučil, odtedy si berem ten ťažší padák, lebo ten je do silnejšieho vetra. A no, tak som išiel smutný dole so zamotaným padákom z vrcholu Mont Blancu až dolu. Wow. Kde si na tú prvú lanovku, to bolo strašné, 2 dní proste. Podcenil si výbavu, no. Ale ináč ako skúšaním proste na to neprídem. Tak, dobre, čiže tá európska hora bude, ja neviem, v Gruzínsku? To sa ráta? Je to jedna z variant, uh-huh, áno. Ale je toho strašne veľa a chcem sa ísť pozrieť aj za polárny kruh, možno ten Kaukaz a tak, takže uvidí sa, ale beriem tieto severné steny Alp ako tréning, ale baví ma to, lebo prídeš na veci, ktoré sa ti neskôr zídu tam, kde není možnosť akejkoľvek záchrany. Dobre, posledná otázka na teba, že kde ťa môžu ľudia sledovať? Aj, toto je zaujímavá otázka. Kde vám môžu ľudia sledovať? Asi najviac na Facebooku a dosť často na stránke, kde som jeden z administratorov, píšem a niekedy aj striham. Čiže keď napíšete do Facebooku Durifuk, tak určite niekoho nájdete. Tak, to dáme potom všetko aj do popisu, lebo máš tam veľmi, veľmi zaujímavé veci a zaujímavo píšeš a dobré videá robíš, čiže kvalitný obsah, dobrý výkon, tak to má byť. Ďakujem, ja sa bavím. A to je na tom najlepšie. Ty sa bavíš, ľudí to baví tiež, všetci sú spokojní, život je krásny, svet je... Svet je gombička. Gombička, hej. Dobre, keby si chcel na záver niečo odkázať ešte ľuďom, tak môžeš práve teraz.
Ľuďom by som chcel odkázať to, aby žili svoje životy tak, aby keď poslednýkrát vydýchnú, tak si povedia, ha, bola to sranda. To je všetko. Wow. Ďakujem. Ďakujem aj, že si si našiel čas, že sme to mohli, že sme sa mohli takto porozprávať. Veľmi si to vážim a myslím, že to bolo perfektné. Ďakujem aj za tvoj čas, že si vydržal, lebo dlhší čas som sa s nikým nerozprával a takto ešte asi nemám skúsenosť, že som tam úplne nie a tak. Takže dosť som asi tak ako odbočoval a hodne komplikoval veci. Možno sa aj opakoval, ale snažil som sa. No. bolo to super, ja som rád, tiež som sa nebavil dlho s nikým. A... Dobre, čiže ďakujem a maj sa pekne, opatruj sa. Ja aj ty. Zdraví, čaves. Tak a toto bola ďalšia skúsenosťami nabitá epizóda podcastu Life. Ja verím, že sa vám páčila a že ste si v nej našli niečo zaujímavé a inšpirujúce. Ak máte pocit, že je epizóda hodná zdieľania, neváhajte a posunte ju medzi svojich priateľov na sociálnych sieťach. Takisto nezabudnite sledovať podcast Live na Instagrame, Facebooku alebo YouTube, či odoberať nás vo svojej obľúbenej podcastovej aplikácii. Na záver mi neostáva nič iné ako poďakovať, že ste to dopočúvali až do konca a verím, že sa budeme počuť aj pri ďalších epizódach. Ďakujem, čaute.